Vážení športoví priatelia, vítame vás v Čirči na krásnom podujatí a máme tu slovenský pohár. V histórii Čirčatu ešte taký pohár nebol. Príjemný dobrý deň, tam sa vám hlasím z ihriska z Čirča, kde sa odohral zápas prvého kola Slovnaft Cupu medzi Čirčom a Lipanami. Bol to úžasný zápas, ja by som povedal len základné fakty. Hralo sa na zelenej tráve na veľmi peknom útulnom štadióne, ktorý bol zaplnený takmer do posledného miesta, z čoho som mal obrovskú radosť. Hralo sa za veľmi príjemného počasia slnečného, takže všetci hráči rovnako ako diváci nachytali bronz, napriek tomu, že sa medaily vôbec nemali rozdávať, všetci odchádzajú s týmto cenným kovom na svojom tele. Zápas bol obrovská narita, pretože obidve mužstva trénuje Jacko. Áno, nie ten istý Jacko, ale úplne iný Jacko, skoro ten istý. To znamená, že tu trénuje Jackov brat, trénuje brat a brat brata, takže spol to vlastne taký bratovražedný súboj, ale vo veľmi priateľskej atmosfére, čo sa odrazilo aj na atmosfére na zápase, keď hudba sprevádzala zápas pred zápasom, počas prestávky aj po ňom. Napríklad zapichla sa mi šťamba do palca, jak ja pôjdem večer do tanca, to je citát z jednej piesne, ktorá tu bola, to znamená, že večer bude asi zabava a bude sa tancovať. Všetci odišli spokojní. Ja by som k zápasu povedal len toľko, že mužstva hrali v rozličných dresoch, Lipany v zelených, lebo hrajú vyššiu súťaž, a Čirč z 5. ligy iba v čierno-bielých. Chlapci musia ešte popracovať trošku, aby sa dostali k farebným dresom. Ale dovolil by som si povedať, že hráči hrali o dušu, naozaj. Behali po travníku, kade sa len dálo, nie však diagonálne, vertikálne a horizontálne, ako to spomínal Laco Borbeli, a preto by som odporúčal obidvom mužstvom viac trošku zaradiť do tréningového procesu sledovania televízie, kde to Laco vysvetľuje. Pre Marcela Merčiaka ešte by som povedal, že na konci poviem štatistiky. K zápasu by som povedal len toľko, že Čirč mal na začiatku obrovskú šancu, ktorú nevyužil, a potom Lipány začali hrať svoje. Vyhrali 5-0, keď polčasy skončili 2-0 a 3-0, strelili góly hráči s číslami 9, 11, 19 a 7, 4, ale gólov bolo 5, teda dodatkové číslo 7. Môžete si ich vsadiť v lotérii, možno vyhráte. Ako dnes Lipány, chlapci dali do toho naozaj všetko, pretože zápas trval 2x po 45 minút, čo je porovnateľná dĺžka s akýmkoľvek iným zápasom z obrovskej súťaže, ako je Premier League, Bundesliga alebo aj La Liga. Takže odovzdali na ihrisko ozaj všetko. Bola to vysoká úroveň zápasu, z ktorého som sa veľmi tešil. Oceňujem naozaj, že bol aj kultúrny program počas tohto zápasu, keď počas prestávky sa vylosovala tombola. Nevyhral som žiaľ, ale vyhralo číslo s lístkom 317. To znamená, že tu bolo minimálne toľko divákov, čo je obrovská návšteva. Určite ich tu bolo viac. A ja si dovolím povedať, že je to takmer prvoligová návšteva. To znamená, že Čirč môže mať vysokú ambíciu na následujúcich 5 sezón dostať sa do najvyššej súťaže. Takže ja by som povedal len toľko, že zápas skončil štatisticky v tom, že padlo 5 gólov, 3 žlté karty, jeden hráč bol zranený, ktorý ale odišiel sám z ihriska, takže bolo všetko v poriadku, a na konci zápasu si chlapci podali priateľské ruky a boli organizátorom pozvaní na spoločný guláš. Takže rýchlo končím svoju reportáž odtiaľ z Čirča pre Tagu určite a odchádzam na už spomínaný guláš. Takže z Čirča Stáno s taškou, dnes bez tašky, lebo som šiel z Bratislavy autom, a pre Tagu určite.